Spájame sa s vami s modlitbou ruženca. Chceme celé Slovensko postupne zapáliť s tým, aby sme sa spojili s plánom Panny Márie. Pekne vás prosím, v tých farnostiach jednotlivých, keď sa budete modliť, na ten úmysel spoločne. Nevieme, aký má plán Panna Mária s nami, ale ona chce našu spoluprácu. Prečo? Tak z toho, keď idem spolupracovať s niekým, znamená, nielen hovorím, že Ježišovi dôverujem, ja to dokazujem. Idem mu, a ten dôkaz je práve to, že ty začneš do spolupráce. Vtedy môže matka konať. Hovorí to nešťastie, ktoré príde, a trest ten príde isto. Ale ona to vie skrútiť a zmeniť. Ešte 40 dní a Ninive bude zničené, tak hovoril Pán Boh. Bolo zničené? Nebolo. Nepochybujte, že by bolo, ale oni sa zmenili, začali sa modliť, postiť. Aj král sadol do vrecoviny. A Boh zmenil svoje rozhodnutie. Nech Boh chráni naše Slovensko, naše rodiny, cirkev. A nebojte sa nič, to poznáte už na spamäť. Moje nepoškvrnené srdce nakoniec. Amerika. Keď sa ty modlíš a prerušuješ modlitbu nejakou činnosťou, znesvecuješ modlitbu. Zdravím vás, Mária, milosti. Féro, otvor okno, Svätá Mária, Matka, zatvier tie dvere. Znesvecuješ modlitbu. A naopak, keď prerušuješ prácu, však modlitbou posvecuješ prácu. Hoď jakú činnosť, vidíš? Prerušíš, teraz sme prerušili a sme sa posvecujeme to, čo robíme. Však keď kňaz premení chlieba víno na telo Kristovu, modli sa, prikáž svojmu svätému anjelovi, preneste to dary na tvoj nebeský oltár, prenáša tie duchovné dary, aj tvoje trampoty, bolesti, aj tvoj život naraz má zmysel, má to obrovskú hodnotu a stamáde za tie peniaze, ne vatikánske, ale nebeské valuty, stamáde kupuješ listok do neba a vtedy sa to vyvažuje. Vtedy sa toto deje. Na obetovaní sa spája, hej, kladeš, začína spájanie, pri premenení už je to spojené, hej, a vtedy sa začne vyvažovať, kamaráde, keď toto prenesie na tvoj nebeský oltár. A stamáde začne platiť. A krásne nekonečnú urážku, ktorý je spáchal ťažký hriech, vyvážiš. Prečo? No pretože Ježiš videl, že si sa spojila s jeho obetou. Spojil. Hop, vyvážiš to. To je svätá omša. No a potom to sväté prijímanie, ak som povedal, keď zlomím, prelomím, vtedy si to uvedom, Ježišovi prepichuje srdce. Ty povieš, ja by som to neurobil, neurobila. Každý tvoj ťažký hriech je prebodnutie srdce Ježišovi. Ty mu ho prepichuješ svojou zlobou a on spätne ti ho prepichuje láskou. Ideš do slz, naozajstných slz, keď si uvedomíš, čo si mu ty zrobila, zrobil a čo on tebe. Tak, jak ten vojak. Tvrdý vojak, hlúpy, svalnatý, ale pochopil, čo Ježiš pre neho urobil. Opravil mu oči. A on to pochopil, on to Pilátovi hovoril. Veď ja som ho tak potupil, ja som ho tak ublížil. A kúkaj, Pilát, veď som pamätal, som mal škulavé oči, nevidel som dobre, teraz vidím dobre, mám riadne oči. Striekla mu tam krv, vyzdravil. Toto robí Ježiš s tebou. Ak priznáš vinu a klakneš, jak ten vojak, Amerika, paráda. Tak to klakaj. A keď on dvíha to zlomené už, hej, tak hovorí, uvidia, koho prebodli, vtedy sa mu klaňaj. Tesne predtým, než ho príjmeš, klaňaj sa mu. Čo je klaňanie sa? Klaňanie, to som už vám niektorým hovoril, čo to je. Klaňať sa Ježišovi, to není toto. O toto Boh nestojí. To je gymnastický úkon. Čo je kláňanie? Samaritánko sa Ježiš stretol a hovorí, prichádza doba a už je tu, kedy sa mi budú praví ctitelia kláňať v duchu a pravde. Ježišu, všetky tvoje príkazy, zakazy chcem splniť. Nevšetkým rozumiem, chcem splniť. Chcem všetky tvoje príkazy, zakazy. Všetky chcem. To je ono. To je ono. Nerozumiem všetkému, ale ani Panna Mária nerozumela všetkému. Myslíš, že ona rozumela všetkému? Kríž. Vrácame sa ku krížu. Mali sme, môj jeden kamarát nabúral do kríža. Mal vypité, nabúral z auta, pol metra mu zostalo, čo to bol betónový základ. Vyskočil z auta
a udrel Ježiša tak: Kriste, čo som ti urobil? Naraz ruku zlamal. Miesto toho, že by ďakoval Pánu Bohu, tak potúpil kríž. V tamtej kapličke hore ste videli, máme samotný korpus. Čiže korpus je telo. Hej, Pán Ježiš, ktorý má odstrelenú pravú ruku, tu je dostrelaný. No v tamtej kapličke ústredí máme, v strede máme kríž a potom, jak vychádzame z kapličky, je ten korpus. Ja som o tom kázal a keď som o tom kázal ešte viac rokov dozadu, po revolúcii tu, tak mi povedali tí, ktorí to zažili, pán farár, my vieme, kde je ten korpus. Čo sa stalo? Tu na, za nami, nedaleko Vrbov a už potom Ľubica, keď idete kľukáto, tak aj 80 km až po Prešov sú vysťahované obce. 7 obcí vysťahovali nasilne, urobili tam vojenský priestor. Tam bolo protilietadlové a tankisti. Ja som bol tiež na manébroch, tankista, tam som bol na manébroch. Hej, čiže toto tam dali a zbúrali kostoly, zbúrali tie dediny, ale kríže nechali. Nie, že by boli veriaci, topografický bod v mape, aby vedeli pri tom kríži, tam sa odbočuje pri tom kríži. Nechali toto a ten veliteľ jeden zobral tú jednotku svoju, si dal nastúpiť, zobral pištol, začal strieľať do Ježiša, čiže dostrieľal plechový korpus, čiže telo pána Ježiša, dostrieľal, ostrieľujú pravú ruku. A čo mi ten váš pán Boh urobí? A chlapci, veriaci, skoro slzy im tekli, tak museli stať v pozore. Daj pozor, keď potupuješ kríž. Boh sa vysmievať nedá. Obyčajne ide okamžite reakcia. Daj pozor, keď potupuješ Matku Božiu. Tak Ježiš miluje, že tak žiarlivo kúka zhora na ňu. Aj ten najmenší skutok lásky, keď urobíš ku nej, Boh chce a nemalo, mimoriadne požehna. Kúkaj, aby si mal, takú kamarátku. Oplatí sa to. Oplatí sa to. Hej, daj pozor, nepotupuj kríž ani Pannu Mariu, dávaj pozor. Obyčajne rýchlo, to nedá na seba dlho čakať odpoveď z neba. Čiš, naraz ide. Ten zlamal ruku, tam ten, čo dôstojník zrobil s tým krížom. On robil to, že jednoducho dal nastúpiť tú jednotku, postrieľal tú pravá ruka celkom, tam vidíte, že také obľúčiky sú od tých nabojov. Na druhý deň učil tých tankistov, jak sa hádže granát. To sú starší, viete dobre, jak granát vyzerá. Otiahneš tú poistku a máš ešte takú mosáznu obtočenú. Kým to držíš v ruke v poriadku, ak to pustíš, to buchne. Hej, no a na tanku je bojovka a pochodovka. Bojovka, keď máš zakryté, takže ťa nezostrelia so samopalom, a pochodovka, ak otvoríš príklop, tak ťa môže zostreliť, ale keď je, že nie sú v ohrození, tak idú v pochodovke vojaci, jak takto ustrieľa do bojovky. No ale granát musíš tak, že z bojovky do pochodovky, on ukázal, jak odistil granát, ešte to videli, jak odistil granát a jak išiel hodiť, zakvačil maličkom o príklop. Vypadol mu granát, pravú ruku mu otrhlo, čreva všetky von. Ja som bol chlapec, keď sa to stalo, celý kežmarok o tom hovoril. Taký ťažký frajer, veliteľ, mŕtvy. Potúpil kríž. Len dve cesty máš v živote. Alebo povýšiš kríž, alebo ho potúpiš. Čo spravíš ty s tvojim utrpením? V tamtej kapličke hore ste videli, máme samotný korpus. Čiže korpus je telo. Hej, pán Ježiš, ktorý má odstrelenú pravú ruku, tu je dostrelaný. No v tamtej kapličke ústredí máme, v strede máme kríž. A potom, jak vychádzame z kapličky, je ten korpus. Ja som o tom kázal, a keď som o tom kázal ešte viac rokov dozadu, po revolúcii tu, tak mi povedali tí, ktorí to zažili, pán farár, my vieme, kde je ten korpus. Čo sa stalo? Tu za nami, nedaleko Vrbov, a už potom Ľubica, keď idete kľukáto, tak aj 80 km až po Prešov sú vysťahované obce. 7 obcí vysťahovali nasilne, urobili tam vojenský priestor. Tam bolo protilietadlové a tankisti. Ja som bol tiež na manébroch, tankista, tam som bol na manébroch. Hej, čiže toto tam dali a zbúrali kostoly, zbúrali tie dediny, ale kríže nechali. Nie, že by boli veriaci, topografický bod v mape, aby vedeli pri tom kríži, tam sa odbočuje pri tom kríži. Nechali toto a ten veliteľ jeden zobral tú jednotku svoju, si dal nastúpiť, zobral pištol, začal strieľať do Ježiša, čiže dostrieľal plechový korpus, čiže telo pána Ježiša, dostrieľal, ostrieľujú pravú ruku. A čo mi ten váš pán Boh urobí? A chlapci, veriaci, skoro slzy im tekli, tak museli stať v pozore. Daj pozor, keď potupuješ kríž. Boh sa vysmievať nedá. Obyčajne ide okamžite reakcia. Daj pozor, keď potupuješ Matku Božiu. Tak Ježiš miluje, že tak žiarlivo kúka zhora na ňu.
aj ten najmenší skutok lásky, keď urobíš ku nej, Boh chce, nemalo, mimoriadne požehná. Kúkaj, aby si mal, aby mal takú kamarátku. Oplatí sa to. Oplatí sa to. Hej, daj pozor, nepotupuj kríž ani Pannu Máriu, dávaj pozor. Obyčajne rýchlo, to nedá na seba dlho čakať odpoveď z neba. Čiž, naraz ide. Ten zlamal ruku, tam ten, čo dôstojník zrobil s tým krížom. On robil to, že jednoducho dal nastúpiť tú jednotku, postrieľal tú pravá ruka celkom, tam vidíte, že také obľúčiky sú od tých nabojov. No a na druhý deň učil tých tankistov, jak sa hádže granát. To sú starší, viete dobre, jak granát vyzerá. Otiahneš tú poistku a máš ešte takú mosáznu obtočenú. Kým to držíš v ruke v poriadku, ak to pustíš, to buchne. Hej. No a na tanku je bojovka a pochodovka. Bojovka, keď máš zakryté, takže ťa nezostrelia so samopalom, a pochodovka, ak otvoríš príklop, tak ťa môže zostreliť, ale keď je, že nie sú v ohrození, tak idú v pochodovke vojaci, jak takto ustrieľa do bojovky. No ale granát musíš tak, že z bojovky do pochodovky, on ukázal, jak odistil granát, ešte to videli, jak odistil granát a jak išiel hodiť, zakvačil maličkom o príklop. Vypadol mu granát, pravú ruku mu otrhlo, čreva všetky von. Ja som bol chlapec, keď sa to stalo, celý kežmarok o tom hovoril. Taký ťažký frajer, veliteľ mŕtvy. Potúpil kríž. Len dve cesty máš v živote. Alebo povýšiš kríž, alebo ho potúpiš. Čo spravíš ty s tvojim utrpením? Pozor, pri obetovaní trampoty sem, všetky trampoty, všetky bolesti, o ktorých vieš len ty, hanbíš sa to povedať takomu, alebo máš inú zabrať. Ježišovi to povedz, daj to tu. A navrch daj najkrajší darček tvoje srdce. Obmieš si ho najprv, keď kňaz obmýva ruky, odpusť nehriešnej. Ó, Bože, to je parádna modlitba. Z pruserárky sympaťačka, naraz sympaťak. Ože, odpusť mi hriešnej, odpusť mi. A kňaz to robí, to same robí. Ide sa dotknúť najsvetejšieho a není svetejší, jak ty. A tak sa ide dotknúť najsvetejšieho. No a položíš svoje srdce. Ježišu, chcem rozmýšľať ako ty, chcem rozprávať ako ty a chcem konať ako ty. Nežiarlivo, zavistlivo, žičlivo. Jednoducho, aby ma rozumeli, ne aby ma obdivovali. A ďalšie, chcem pozerať na tých ľudí, chcem ich obohatiť, ne ako ich okradnúť. Nepozerám, jak ju zneužiť, využiť, vykoristiť. Nie. Ako by som ju mohol obohatiť, jeho obohatiť? Ako by som ich mohol obohatiť? To je Ježišov pohľad. To je, kladeš tu srdce a Boh si ťa pomaličky, pomaličky mení. Ja som mal na starosti väzňov, Pán Boh si ma chystal už na to, to som nevedel. A v tých kanáloch, ja som sa prezliekol do Monteriek a robil som s nimi v kanáloch. A som bol ich veliteľ, to znamená na posmech. A ja som to robil. A pomaličky som si získal tých. V začiatku sa smiali, vysmievali, posmievali. A na konci vojny, keď som tam bol, na konci toho, čo z nás bolo 50 na izbe, jak som začal dať rozprávať, 50 chlapov bolo ticho. Vidíš? Mohol som sa modliť v komorke. Vždy som sa modlil v komorke. Až raz mi vypadla Panna Mária, matka všetkých národov, tak? Som vypadla, tam som mal skrytu. Ale ty si veriaci? Áno. Nás sme sa do rána rozprávali s tými ťažkými frajermi a všelijak, čo sme zažili, aj bitky, všeličo, aj, no nechcem ani, to by bolo dlho o tej vojne, ale na konci, keď som dačo rozprával, všetci boli ticho. Vidíš? A najprv museli ísť skutky, však, a potom spojenie s Ježišom. Spojenie do komorky. Do komorky ideš vtedy, ak sa pri modlitbe chceš zapáčiť iba Ježišovi. Máš tendenciu sa schovať, neukazovať. Schovať. Ja a Boh. Biskup má červenú čiapku, tú maličku čapočku, solideo. Len ja a Boh. Toto znamená tá čiapka. Toto máš robiť ty, do komorky. Spoločná modlitba pri prosbách, tá ťa učí, aby si mal záujem aj o iné potreby, bo čo sa ti začneš modliť? Tam mladý, chcem bielý bicykel, chcem také toto a naraz badaš, ten má odrezanú nohu, tamta má rakovinu, kašleš na bicykel a modlíš sa už aj za ňu. Keď sa 12-ročný Ježiš stratil, nechápala. My povieme, jak som mohol taký 12-ročný Ježiš, čo to, taký neporiadný, ten svätý Jozef, to musel dať, čo tam, no tom chlapi. Hej, sa tak, hneď na muža zvalíme, ne, to čo, žena, to nemohlo tak, Jozef. Hej. No jak to bolo, keď je procesia, tam bolo
140 km išli, my keď ideme do Levoče, tiež procesie, ale máme 30 km, oni 140. No tak oni zišli zvlášť muži a zvlášť ženy. Panna Maria si myslela, ten poslušný Ježiško išiel isto s otcom. A svätý Jozef, aha, tak išiel s matkou. Až jak sa pomaličke začalo rozpadávať tá procesia, každý domov, prišli dakde ku Genezareckému jazeru a som si dokielu, a kde je Ježiš? Otočka, po troch dňoch ho našli. A keď im aj vysvetloval, aj tak tomu nerozumeli. Všimajte si Pannu Mariu. Nevšetko budeš rozumieť z písma, nevšetko, čo farár vysvetľuje, da keď ešte viac zamota, ale nad všetkým uvažuj. Mám ochotné uši, idem do kostola na omšu s ochotnými ušami. Než jak slepka sa rozhniezdím a potom poviem, potom ešte navarím rýžu, potom ešte tú tortu a muž, ešte to ložisko stihnem stiahnuť. A toto, no, o tom na pivečko, bo dneska je nedela. A na to ideš do kostola. Nie. Mám ochotné uši. Všetko počúvam. Všetko počúvam. Nevšetkému rozumiem. Aj keď farár nerozumiem. Ale všetkým... Toto robte, čo Panna Maria. Nad všetkým uvažujem. Ona nad všetkým rozmýšľala a zachovávala vo svojom srdci. Presne zrobte to. Ochotné uši. Nad všetkým uvažujem. V samote. Ja a Boh. Soli Deo. To malá čiapočka biskupská ti pripomene. Aha, mám byť sám. Ja a Boh. V komorke. Aha. Aha. Nad všetkým uvažujem. A teraz dávaj pozor. Najdôležitejšia časť toho odkazu, teraz čo hovorím, premeníš Božie slovo na modlitbu. Jak? Nie všetko rozumiem, čo ten farár hovorí, čo vysvetľuje, ale všetko chcem zachovať. A teraz si urobil pohyb z hlavy do srdca. A toto si zapamätá Duch Svätý. A teraz ty sa budeš musieť rozhodnúť, neskôr ty to máš v srdci, ja nevieš už ani o tom. Budeš sa musieť rozhodnúť, človeče, a ty sa rozhodneš správne. Pôjde, ty to je múdra žena, to jak to? Ty dokiaľ to je, ty, ten muž je, ty, čo jak to? Ne, Duch Svätý je tak skromný, že sa schová a my obdivujeme ženu Ducha Svätého. On videl pohyb, že si Božie slovo premenila na modlitbu, no tak on ti pomôže premeniť modlitbu na dobrý skutok. A ty sa stávaš praktickou ženou. Vidíš? Praktickým veriacim. Ideš s úmyslom na svätú omšu, ochotnými ušami, ochotný rozmýšľať a potom chcem podľa toho žiť. Stačí. V pravý čas písme sa píše, Boh zoberie zo starého pokladu nové veci. Šups. A ty sa správne rozhoduješ. A pri tej svätej omši a pri tom ruženci, no, to ja sa neviem sústrediť. Jak to mám robiť? Vysvetlím ti to. Dobre, počúvaj. Bol som na vojne a zabudli sme vodu. Tankisti sme boli v lese a teraz si myslím, veliteľ naraz prišiel, zobral tú nadobu vojenskú ešus a nabral vody z mlaky. Zrejme však na to nechce piť. On zobral tú tabletku, už neviem, jak sa volá, vedel som aj meno, hodil do tej tabletky, sa usmieval, tú tabletku do toho ešusu, to vyzabíjalo všetky mikroorganizmy a všetci sme mohli piť. Inými slovami, jednou tabletkou uzdravil tú vodu. Tak aj ty. Prvne sa začneš modliť. Prvne ideš na svetú omšu. Nie, že dobehneš, že ešte žuješ makovník a počítaš, že či... Hej. Nie, idem, pripravím sa a hodím tú tabletku. Jak sa volá tá tabletka? A do jaké je nadobe? Do svojho srdca. Jakú tabletku? Ježišu, chcem sa dobre modliť. Isté, že tá žena, povedzme, má trampoty s chlapcom alebo sérou, trápi, kde ten manžel, čo robí, jak je... Tak nevie sa sústrediť. Anjeli žalujú, hej, vidíte to, co z tej Piešťan a to z tej Oravy? Tak tá modlitba, jak smerovka. Zapla, vypla. Čo to za modlitba? A Ježiš povie, ne. Jej modlitba je mimoriadne milá. Jak to? Ona tam hodila tabletku. Jakú? Chcem sa dobre modliť. Keď ty dáš, chcem sa dobre modliť, v tú ránu Boh opravuje takto modlitbu. A je to dobrá modlitba. A ty sama povieš, Ježišu, ale to bola roztržitá modlitba. Ja viem, ale ty si šla na plný plyn. Mne to stačí. A ja ti opravujem, ako keby si stále svietila. Aj tebe sa zdá, že to nie je dobrá modlitba. A Pán Boh povie, výborná. Ona pri tých trampotách a pri tých... Nevedela to, ale silno to chcela. Pred svetom, že on tam hodila tabletku. Ja si to pamätám, hodila. A tá modlitba je perfektná. A okamžite... či ju opravuje Ježiš modlitbu. A
A ty máš celý užitok, celé svätej omši, aj keď citovo ženy to ťažšie, bo žena cítim, necítim, čo väčšie, to sme hotoví hneď. Hej. Ale dobre, nezôležité, čo cítiš, ale to, čo robíš. Hej. A ty si to urobila a nevadí, že si to necítila. Ale ja, Duch Svätý, si to pamätám a otočil som ti to pekne. A tá modlitba je čistá a pekne, aké by si svietila celý ruženec a celú svätú omšu. Toto rob. Jak sa získa medzi chlapcami? Tak ako Vlko. Vocovský typ. Keď pomáhaš slabším, asi pracovitý. Jeden kňaz bol, iba také nemiestne vtipy si robil, 3 dni bol vo čistia, povedal, jak 3 roky. A nie, že oplzle, len tak z cirkvi si robil, uťahoval. 3 dni. A ktorá si tá svetica, vizionárka, hovorí 3 dni, a on jak 3 roky keby bol. Tak pomaličky ide to v očistí, kým nevyvážiš. Tam je Božia spravodlivosť. Čo je milosrdenstvo? Tak to druhý ti môže pomôcť. Najčastejšie sú to matky. Kupujú listok do neba nám všetkým. O, ďaká ti Bože za matky. Si žena a matka? Raz budeš vďačná Bohu za to. Ty kupuješ listok do neba svojmu mužovi, synovi. A my sme veľmi drahí. Ten tvoj drahý je veľmi drahý. Hej. A ty kupuješ. Raz to bude pre teba vyznamenanie. Teraz nechápeš, alebo možno aké by sa sústredilo celé peklo na teba. Taký máš dojem z každej strany. Diabol vie, keď zničí matku, má celú rodinu. Vo farnosti zničí kňaza celú rodinu, celú farnosť. A tam zase zničí matku, má celú rodinu. Preto ten útok smeruje na teba najviac. A ty, keď chceš obstať, nám musíš pokrm príjmať tú slaninu chleba. Musí takto vyvážiť. To je perfektne Božie milosrdenstvo, že tie matky môžu posunúť naraz, podskočiť tak. Nepôjde po milimetri, ale tak podskočí. A tvoj muž ťa bude čakať so slzami v očiach, povie, vďaka tebe, žena, som ja tu. A to kedy ty? Keď si ty na mňa preklínal, nadával, to ja som ti žehnala. Žena, vďaka tebe som tu. Čiže to je parádne, že ty si žena. Ty máš povolanie matky. Žena nebude šťastná, kým nebude matka. Buď to duchovná matka, alebo telesná, alebo nemôže mať deti, ani sa nezasvetím, ale pomáham pri starých, chorých, opustených, teda matka. Ty kupuješ listok všetkým. Ty, žena, matka. Ty, to máš vyznamenanie. Neboj sa byť žena. Hneď po Bohu, hneď po Ježišovi, hneď po... Nie je žiaden pápež, biskup ani farár. Hneď po Bohu ide žena. Čo sa bojíš byť žena? To je obrovská obeta ženy, perfektné materstvo, že ty zachrániš a dáš život v úvodzovkách, dáš večný život tomu, koho miluješ. Nielen časný, druhé materstvo, večný. Že to je špičková úloha ženy. Toto zrobte ženy. Dneska ste pokúšané druhý raz, jak v raji. Hej. Matka ma nasmerovala na ňu, choď, daj. A mama, a ja hovorím, mami, ja nejdem, však to je cudza teta. A ona vtedy povedala, synu, najkrajšie skutky sú tie, o ktorých nikto nevie. Len ty a Pán Boh. No a mama, keď sme majová pobožnosť raz bola a v maji, hoci kedy tak sneh, jak tu naraz, zima. A z kostola sme šli a mama hovorí, Maroš, vidíš tú tetu? Áno, mami, čo vidíš? Má starý kabat a ešte staré topánky a ešte staré štrimfle roztrapkané, ešte holé nohy. Jaká je to žena, Maroš? Chudobná. Tu máš 10 korún, daj jej. 10 korún? Pre nás? To boli raňajky. Sme mali také raňajky. Suchý chleba, hocikedy a mlieko. Nie vždy, ale hocikedy tak to bolo. Otec, keď prepil, čo teraz? Ja som vedel, že moja matka dáva cudzej žene raňajky. Som chodil po raňajky. 2 litre mlieka, pol chleba a koruna nazad. Za 9 korun som mal raňajky. Prosím? No. A to stalo 25 halierov. 4 by ste mohli dať. No a asi predstavte, teraz tá matka ma nasmerovala na ňu, choď, daj. A mama, a ja hovorím, mami, ja nejdem, však to je cudza teta. A ona vtedy povedala, synu, najkrajšie skutky sú tie, o ktorých nikto nevie, len ty a Pán Boh. Len málo ktorý dobrý skutko je dobrý skutok, to hovorí Pater Pio. Tak pozor, hej, čiže ten dobrý skutok. Ten, keď taký skutok robíš, ty tak blikáš na nebo, že to vyruší toho svätého Petra, povie, ty chce tam kúknúť, to tá spiešťan, tam to kúkať, čo to tam, ako, čo to sa tam deje. Je mi jedno, či ma vidia, nevidia. Ak to robíš hrmotne, aby ťa videli, a ružencom ešte tak zakývaš, ja, tak to robili farizei. Do komorky môžeš ísť, kde chceš.
Ja som v komorke, sa tam modlím. Tá ťa chráni od egoizmu, spoločná modlitba, a tá do hĺbky od povrchnosti. Ideš do hĺbky, chcem sa zapáčiť iba Bohu. To je druhé. A tretie je pôst. Pôst znamená, konám niečo, do čoho sa mi nechce, ale len kvôli Ježišovi to konám. Kvôli Ježišovi, čo sa mi nechce, a silno seba, zápor seba, robím to cez zuby možno, ale urobím to kvôli Ježišovi. Pôst, robím niečo alebo nerobím vás z lásky k Pánu Ježišovi. To, do čoho sa mi nechce, alebo to, do čoho sa mi chce. Urobím seba zápor a urobím tak, ako by to chcel Ježiš. Toto je pôst. Toto ťa reže od starého spôsobu života. Toto. Však na celý náš život však je len maturita z jediného predmetu. Z ktorého? Z lásky. A len dve známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval. Ostatné sú keci. 25. kapitola svätého Matúša, tá nás rozdelí na ľavú stranu a pravú. Ostatné sú keci. Bol som hladný, dal si mi jesť. Nedal si mi jesť. Bol som nahý, prihodil si ma. Neprihodil si. Bol som pocestný, núdzny, pritulil si. Nepritulil. Bol som vo väznici, medzi tým sú keci. No a jak tu teraz máme robiť všetko, čo kufa to tu robí? Nie, nemôžeš to priamo, rob to nepriamo. Podpor tam, kde si doma, tú charitu, alebo tak, kde inde podporíš tú charitu. Tri veci. Dobrý skutok, dobrá modlitba a dobrý pôst. Dobrý skutok je ten, ktorý obdaruje naraz tri bytosti. Boh dostane slávu, blížny dostane pomoc a ty dostaneš odmenu. Dobrá modlitba je tá do komórky, pri ktorej sa chcem zapáčiť iba Bohu. A dobrý pôst je ten, keď z lásky k Pánu Bohu robím to, do čoho sa mi možno aj nechce, alebo nerobím to, čo sa mi chce. Ale z lásky k Pánu Bohu sa zriekam, seba zápor robím. Tie tri veci. Dobrý skutok ťa robí viditeľným v Božích očiach. Aj keď ešte nie si v milosti posvedzujúcej, ale dostaneš ten čas, aby si ešte to pokánie urobil. Dobrá modlitba, tá ťa navezuje okamžite na Ježiša, hej, ako ťa uviaze na to lano lásky. A dobrý pôst od starého spôsobu života ťa reže. Keď sa neodržíš starého spôsobu života, ani modlitba, ani dobré skutky nepomôžu, lebo všetky izmy, komunizmus, fašizmus, aj liberalizmus, všetky budú mať cirkevný pohreb. Mali a budú mať. Cirkev ich prežije. Máme prísľub od Ježiša. Tá lodička je nepotopiteľná. Ty si Peter skala a na tejto skale postavím svoju cirkev. A brány pekelné ju? No tak, môžu robiť, čo chcú. Firma, nejaká stavba, alebo jaká to by malo za pol roka. No ja kúkajte, ešte furt nie som u konca. Ale ja mňa nebudú súdiť, jak rýchlo som zabetonoval, alebo koľko, čo, ja neviem. Ale či som čo si robil. Keby som celú svoju činnosť, celý svoj život, tak len ho tak ukážem. Jedna ruka tak, stále ukazuje na nebo, a druhá muruje. Ale ja mňa nebudú súdiť, jak rýchlo som zabetonoval, alebo koľko, čo, ja neviem. Ale či som čo si robil. Keby som celú svoju činnosť, celý svoj život, tak len ho tak ukážem. Jedna ruka tak, stále ukazuje na nebo, a druhá muruje. Farár, prečo ty muruješ, keď tak strašne krivo muruješ? To chlapci vedia. Ja murujem krivo pre núdznych a trpiacich, ale ty nijak. Čo je lepšie, krivo pre nich, alebo nijak? Keď ty sa smeješ z farára a vieš lepšie, jak to, že to nerobíš? Pán Boh ťa bude súdiť. A tá druhá ruka ukazuje celý môj život na Ježiša. Celý môj život takto ukazujem. Nie moja hlava, jazyk, a svaly, Ježiš, prečítaj si 18. žalm. Tam to máš. Dávid to špičkovo hovorí. Jak vyhrával nad Filištíncami, aký bol. Ten Dávid to parádne povedal. Dávid, to Boh ma silou opásal. Dal mojim nohám rýchlosť jelenia, mojim rukám silu, že natiahne luk kovový. Bože, ty si môj štít, na teba sa ja spolieham. Bojoval svetskými zbraňami, ale s Božím duchom. To je rozdiel od Saula. Tá babička je.
múdra žena. Čiže múdrosť hľadáme v Božom slove. O toto sa máme opierať. Všetko tam je. O, fara, keď je tam všetko, tak ktorý fotbalový klub vyhrá bo hokejový? Všetko, čiarka, čo je potrebné pre tvoju spásu. Co znamená, či ty vyhrá ten klub, alebo tamten, to je jedno. Jaké bude počasie, to je jedno, tam to není. Ale všetko, čo potrebuješ pre spásu, máš tam. Začni čítať písmo. A uvidíš, jak sa zmení tvoj život. Ale nielen počúvaj, čo farár číta a čo hovorí. Podobáš sa mužovi, čo stáva na piesku. Skús podľa toho žiť. Normu má muž a vyskúšam. Keď aj trapasy, aj keď zle, to je ono. Teraz stávaš na skale. Čítaj písmo. Počúvaj v kostole. Počúvaj a uvidíš, jak sa to zmení. Všetko, čo potrebuješ pre spasu, máš tam. Začni čítať písmo. A uvidíš, jak sa zmení tvoj život. Ale nielen počúvaj, čo farár číta a čo hovorí. Podobáš sa mužovi, čo stáva na piesku. Skús podľa toho žiť. Farba fialová, zomrieš. Blikal na nebo. Druhé, dvíhal ruky k nebu. A tretie, no, čiže dvíhal ruky k nebu, naviazal sa. A tretie, odrezal sa zo starého spôsobu života. Presne tri veci, ktoré ponúka cirkev v čase postu. Si v zapraskanom stave, nevieš, jak ďalej. Možno máš známosť hriešnú, možno hriešný zlozvyk, a nevieš toho vinc. Furt. U muža to môže byť šestý Boží príkaz, alebo piatý, keď nasáva, zabíjaš nielen seba, ale manželku aj deti. Piatý Boží príkaz. U ženy, nechcem urážať, osmý Boží príkaz, jazyk. Hej. Pozeráme, tá pani má dlhý taký šal. Nie, nie, to je jazyk. Otočil. Hej. No tak neviem z toho vinc von. Neviem z toho vinc von. No to je zapraskané. A chcem. A neviem z toho... Pôstna doba ti ponúka teraz. Dobrý skutok, modlitba a prosím pekne, pôst. Dobrý skutok. Ten ťa robí viditeľným v Božích očiach. Modlitba, to je dvíhanie rúk hore. Som hriešný, hriešná, slabá. Pane, ja už si neviem pomôcť. Pomôž mi. Konečne ma voláš do spolupráce. Toľko rokov som čakal, kým ma pozveš. Prečo si čakal? Ja som láska. No čože si láska? Rešpektujem tvoju slobodu. Ty si to chcel zvládnuť sám, sama. Na kolenách je človek najsilnejší. Prečo? Spája sa s najsilnejšou bytosťou. Či ťa dali na kolena tvoja pícha, tvoja hlúposť, alebo cudzia pícha, cudzia... To je jedno. Si na kolenách, nevieš si pomôcť. Najlepší štartovacie, aby si sa spojil s nebom. Pomôž Bože. Prosím, pomôž. Tichá modlitba toho mytníka celkom vzadu. Prosím, pane. To je krásne, nadherné. No a starý spôsob života odrezáva pôst. Hej, pôst. No tak poviem tak u každému toho. Nie každý dobrý skutok je dobrý skutok. Nie každý dobrý skutok. Mama môže povedať synovi, keď ho učí otec synovi. Ale keď ti dobré skutky robíš preto, aby vytrubuješ za sebou, a nielen za sebou, ty aj pred sebou vytrubuješ. No tak dobrý skutok, dobrá almužna, to, čo ťa robí viditeľným Božím očiach, je to, keď obohatíš tri bytosti naraz. Tak urobíš dobrý skutok, že oslavujú Boha, pomôžeš blížnemu a ty získaš spásu. To je kedy? Núdznemu pomôžeš a on povie, a vďaka Bohu, mám pomoc. Bože, ďakujem ti za neho, za ňu. Výborne. Druhý dostane, ju, jak dobre, že to mám. A tretí ty, keď ti nezatleskali na zemi, celé nebo ti tleská. Keď ty chceš, aby ti tu zatleskali, dobre. A v nebi povieš, ja som robil dobré skutky. Odmenu si dostal dolu, tleskali ti. Bože, ty si môj štít. Na teba sa ja spolieham. Bojoval svetskými zbraňami, ale s Božím duchom. To je rozdiel od Saula. Aj Saul bojoval proti Filištíncom, aj Dávid. Aj Saul bojoval za veci Božie, aj on. Pozor, za Boží ľud. Ten bojoval Saul so svetským duchom a Dávid s Božím. To je ten rozdiel. A my chceme s Božím duchom a budeš bojovať s Božím duchom proti zlu, keď bude tvojou najvyššou normou Boh. Aj keď sa mi vysmievali aj na internete, ani som na to nereagoval. Aj vyššie postavený taký. Čo to ten kufa tára, že opýtam sa Ježiša. Vždy sa ho pýtam, vo všetkom. Vo všetkom.
Urobil by to teraz Ježiš, alebo neurobil? Chcel by to Ježiš? Nechcel by to Ježiš? V každej jednej veci sa pýtam Ježiša. Firma, nejaká stavba, alebo jaká to by malo za pol roka. No ja kúkať ešte, furt nie som u konca. Ale ja mňa nebudú súdiť, jak rýchlo som zabetonoval, alebo koľko, čo ja neviem. Ale či som čo si robil. Keby som celú svoju činnosť, celý svoj život, tak len ho tak ukážem. Jedna ruka tak, stále ukazuje na nebo a druhá muruje. Všetko, čo potrebuješ pre spasu, máš tam. Začni čítať písmo. A uvidíš, jak sa zmení tvoj život. Ale nielen počúvaj, čo farár číta a čo hovorí. Podobáš sa mužovi, čo stáva na piesku. Skús podľa toho žiť. Matka ma nasmerovala na ňu. Choď, daj. A mama, a ja hovorím, mami, ja nejdem, však to je cudza teta. A ona vtedy povedala, synu, najkrajšie skutky sú tie, o ktorých nikto nevie. Len ty a Pán Boh. Len málo ktorý dobrý skutko je dobrý skutok. To hovorí Pater Pio. Tak pozor. Hej, čiže ten dobrý skutok. Ten, keď taký skutok robíš, ty tak blikáš na nebo, že to vyruší toho svätého Petra. Povie, ty chce tam kúknúť, to tá spiešťan, tam chce kúkať, čo to tam je. Ako, čo to sa tam deje? Je mi jedno, či ma vidia, nevidia. Ak to robíš hrmotne, aby ťa videli a ružencom ešte tak zakývaš, tak to robili farizei. Do komorky môžeš ísť, kde chceš. Ja som v komorke sa tam modlil. Tá ťa chráni od egoizmu, spoločná modlitba, a tá do hĺbky od povrchnosti. Ideš do hĺbky, chcem sa zapáčiť iba Bohu. To je druhé. A tretie je pôst. Pôst znamená, konám niečo, do čoho sa mi nechce, ale len kvôli Ježišovi to konám. Kvôli Ježišovi, čo sa mi nechce, a silno seba, zápor seba, ja robím to cez zuby možno, ale urobím to kvôli Ježišovi. Pôst, robím niečo, alebo nerobím vás lásky k Pánu Ježišovi. To, do čoho sa mi nechce, alebo to, do čoho sa mi chce. Urobím seba zápor a urobím tak, ako by to chcel Ježiš. Toto je pôst. Toto ťa reže od starého spôsobu života. Toto. Však na celý náš život však je len maturita z jediného predmetu. Z ktorého? Z lásky. A len dve známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval, ostatné sú keci. 25. kapitola svätého Matúša, tá nás rozdelí na ľavú stranu a pravú. Ostatné sú keci. Bol som hladný, dal si mi jesť. Nedal si mi jesť. Bol som nahý, prihodil si ma. Neprihodil si. Bol som pocestný, núdzny, pritulil si. Nepritulil. Bol som vo väznici, medzi tým sú keci. No a jak tu teraz máme robiť všetko, čo kufa to tu robí? Nie, nemôžeš to priamo, rob to nepriamo. Podpor tam, kde si doma, tú charitu, alebo da kde inde podporíš tú charitu. Tri veci. Dobrý skutok, dobrá modlitba a dobrý pôst. Dobrý skutok je ten, ktorý obdaruje naraz tri bytosti. Boh dostane slávu, blížny dostane pomoc a ty dostaneš odmenu. Dobrá modlitba je tá do komórky, pri ktorej sa chcem zapáčiť iba Bohu. A dobrý pôst je ten, keď z lásky k Pánu Bohu robím to, do čoho sa mi možno aj nechce, alebo nerobím to, čo sa mi chce. Ale z lásky k Pánu Bohu sa zriekam, seba zápor robím. Tie tri veci. Dobrý skutok ťa robí viditeľným v Božích očiach. Aj keď ešte nie si v milosti posvedzujúcej, ale dostaneš ten čas, aby si ešte to pokánie urobil. Dobrá modlitba, tá ťa navezuje okamžite na Ježiša, hej, ako ťa uviaze na to lano lásky. A dobrý pôst od starého spôsobu života ťa reže. Keď sa neodržíš starého spôsobu života, ani modlitba, ani dobré skutky nepomôžu, lebo všetky izmy, komunizmus, fašizmus, aj liberalizmus, všetky budú mať cirkevný pohreb. Mali a budú mať. Cirkev ich prežije. Máme prísľub od Ježiša. Tá lodička je nepotopiteľná. Ty si Peter skala a na tejto skale postavím svoju cirkev a brány pekelné ju? No tak, môžu robiť, čo chcú. Pán s vami. Na príhovor nepoškvrného srdca Panny Márie aj svätého Jozefa. Nech vás aj vašich drahých žehná všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom.
Boh mal obidva atributy, čiže vlastnosti naraz. Je spravodlivý sudca, ktorých dobrý odmenuje a zlých trese. To si píš. Na súde svetskom ťa odsúdia za každý trestný čin, na ktorý prídu. Na niečo neprídu, ale na Božom súde za každú myšlienku, za každý tvoj pohľad, za každý tvoj úmysel. Bude sa púšťať film, kde budeme všetci vidieť, kto aký mal úmysel, myšlienku a pohnutky. Všetko ešte raz. Všetci budeme pozerať. To bude hanba, čo? No ale dobre, ale keď sa vyspovedáš, tak je to v poriadku, ale keď sa nevyspovedáš. Keď sa vyspovedáš, no tak to je ako keby si hral fotbal, prehrávaš, ale nakoniec vyhráš zápas. Oslava. A keď sa nevyspovedáš, tak hanba. Hej, čiže vidíš, toto je... No a teraz kúpiš uhorku na tom trhu, jak som povedal, Boh je spravodlivý sudca, čiže ty budeš očistiť dovtedy, kým to nevyvážiš. Vieš, ak tam ide pomaly čas, jeden kňaz bol, iba také nemestné vtipy si robil, 3 dni bol vočistý a povedal, jak 3 roky. A nie, že oplzle, len tak z cirkvi si robil, uťahoval. 3 dni. A ktorá si tá svetica, vizionárka, hovorí 3 dni, a on jak 3 roky keby bol. Tak pomaličky ide to v očistí, kým nevyvážiš. Tam je Božia spravodlivosť. Čo je milosrdenstvo? Tak to druhý ti môže pomôcť. Čo je teda kríž? Kríž je to také utrpenie, taká bolesť, ktorú ty nevieš zmeniť, nemôžeš, alebo z lásky k Pánu Bohu nechceš zmeniť. To je tvoj kríž. Poboskaj to. Toto ti zavidia anjeli. Ty človeče, toto? Nezavidia nám auto? Nezavidia... Človeče, toto zavidia... Ty, to dáme mu ten kríž. No, krížom sa dá získavať, presne toto vyvažovať. Presne, to je krížom. To je kríž. Keď takto nevieš zmeniť, odrežú ti nohy, to nevieš zmeniť. To je tvoj kríž. Nepreklínaj, nenadávaj, môžeš tým kúpiť listok do neba. To je tvoj kríž. Máš bolesti žalúdka, vedel by si to zmeniť, ale nemáš peniaze na operáciu. To je tvoj kríž. Máš muža, ktorý je grobiňan, alebo ženu, nejakú jazyčnicu, alebo čo, a nechceš z lásky k Pánu Bohu sa jej vzdať, alebo jeho vzdať. To je tvoj kríž. To je tvoj kríž. Možno zápas s vlastnými hriechmi. S ťažkými a vážnymi. A opakovať, to je tvoj kríž. Pre Ježiša je zaujímavý tvoj zápas. Nie tvoj výsledok, zhorel by si v piche. On chce pozerať, či zapasíš. A vždy zapasíš, kým sa spovedaš. Prestaneš sa spovedať, si duchovná mŕtvola. Spovedaj sa. Spovedaj sa. Stále sú... Pán farár, tie isté hriechy, to sa oplatí. Jedna gazdinka má zahradku, druhá. Skultivuje pôdu, aj tá skultivuje. Tá prihnojí, aj tá prihnojí. Tá polieva, tá polieva. Pozor, táto netrhá burinu a táto trhá. Tá, čo netrhá, čo na čo, však burina znova narastie. Tá miesto také mrkvy, taká, alebo žiadna. A tá, čo trhá burinu, taká mrkva. Vidíš? Spovedaš sa, to znamená, trháš burinu. A keď trháš burinu, čo je pokáne? Oprava to, čo som pokazil. A kedy môžeš opravať? Ak v pokore priznáš, že si pokazil. Preto pokora je základ. Pokorní ľudia nie sú bez hriechu, ale pokorní ľudia sú tí, ktorí hriech priznávajú. Toto sú pokorní. A tak veľkí pruserári sú neobyčajne pokorní ľudia. Veľkí hriešnici a veľkí svetci, tí sú najbližšie k Bohu. Prečo? Lebo si nič o sebe nenamýšľajú. Veľký hriešnik, pruserár, čo mu povie, Bože, neopovážim sa oči dvihnúť nebo. Pane Bože, Bože, aký som hriešný, hriešná. Okamžite sa zaregistruje Ježiš. Okamžite. Ak pridáš modlitbu, on ti ju hneď podá. Keď spadne malý syn, malá dcerka do blata, otec ho nechá tam, to vie, že ho ťaha, keď zakričí. No to isté robí Boh s tebou. On ti už pomôže, že sa očistíš. Neboj, len najprv zakrič. Bože, daj sem ruku, dávaj. Prečo neskorej? Lebo rešpektujem tvoju slobodu. Pozor, ak si v milosti posvedzujúcej, ten dobrý skutok má ovocie pre nebo. Ak nie si, zasluhu pre nebo. Ak nie si v milosti posvedzujúcej, nemá zasluhu. Keby si aj sirotince stával všetko asi v ťažkom hriechu, kamaráde, neplatí. No potom sa neoplatí robiť dobré skutky, keď nie som v milosti posvedzujúcej. Oplatí. Lebo v nebi to zaregistrujú a Ježiš povie, tá Mariana, ten Jožo, no... Dá mu ešte priestor a čas na pokáne. Ježiš, už ak je hriešnik, už ho zober. Ne. Pozrite, jak dobre veci robí. Ja ešte prihrám k nejakému farárovi.
ťuknem ho tam, on sa vyspovedá. A tie zásluhy nemáš. Keď robíš dobré skutky v hriechu, nemáš zásluhy. Splachuje všetko do zachodu. Ale dostávaš milosť na to, aby si urobil pokánie. Čo je pokánie? Oprava to, čo som pokazil. A kedy môžeš opravať? Ak v pokore priznáš, že si pokazil. Preto pokora je základ. Pokorní ľudia nie sú bez hriechu, ale pokorní ľudia sú tí, ktorí hriech priznávajú. Toto sú pokorní. A tak veľkí pruserári sú neobyčajne pokorní ľudia. Veľkí hriešnici a veľkí svetci, tí sú najbližšie k Bohu. Prečo? Lebo si nič o sebe nenamýšľajú. Veľký hriešnik, pruserár, čo mu povie, Bože, neopovážim sa oči dvihnúť nebu. Pane Bože, Bože, aký som hriešný, hriešná. Okamžite sa zaregistruje Ježiš. Okamžite. Ak pridáš modlitbu, on ti ju hneď podá. Keď spadne malý syn, malá dcerka do blata, otec ho nechá tam, to vie, že ho ťaha, keď zakričí. No to isté robí Boh s tebou. On ti už pomôže, že sa očistíš. Neboj, len najprv zakrič. Bože, daj sem ruku, dávaj. Prečo neskorej? Lebo rešpektujem tvoju slobodu. S tou túžbou odchádzam preč, chcem byť dobrou matkou. Chcem byť dobrým mužom. Toto tvoje chcem, rozpaľuje Ježiša do ružova. To tvoje chcem a on ťa stále držíš ho za ruku. On teba a ty jeho. To tvoje chcem je rozhodujúce. Rozhodujúce stále, aj po hriechu. Ja stokrát za deň padnem. 101 krán povstaň a povedz, aj tak chcem byť dobrou matkou, aj tak chcem byť dobrou ženou. To je ono. To tvoje chcem a Boh môže konať. A z kostola sme šli a mama hovorí, Maroš, vidíš tú tetu? Áno, mami. Čo vidíš? Má starý kabát a ešte staré topánky a ešte staré štrimfle roztrapkané, ešte holé nohy. Jaká je to žena, Maroš? Chudobná. Tu máš 10 korún, daj jej. 10 korún? Pre nás? To boli raňajky. Sme mali také raňajky. Suchý chleba, hocikedy a mlieko. Nie vždy, ale hocikedy tak to bolo. Otec, keď prepil, čo teraz? Ja som vedel, že moja matka dáva cudzej žene raňajky. Som chodil po raňajky. 2 litre mlieka, pol chleba a koruna nazad. Za 9 korún som mal raňajky. Prosím? No. A to stalo 25 halierov. 4 by ste mohli dať. No a si predstavte, teraz tá matka ma nasmerovala na ňu. Choď, daj. A mama, a ja hovorím, mami, ja nejdem, však to je cudza teta. A ona vtedy povedala, synu, najkrajšie skutky sú tie, o ktorých nikto nevie. Len ty a Pán Boh. Kňaz dvihne kalich. Požehnaný si, Pane Bože, sveto, tu dáš všetky bolesti. Mala som bolestivú, ponižujúcu operáciu, vyšetrenie, nepríjemné. Ponižil ma manžel, znevažila ma dcera, potúpil ma syn. Mala som vysoký tlak, bolel ma zub. Dávaš do kalicha. Všetky bolesti. Kňaz dvihne kalich. Požehnaný si, Pane Bože, sveto, tu dáš všetky bolesti. Mala som bolestivú, ponižujúcu operáciu, vyšetrenie, nepríjemné. Ponižil ma manžel, znevažila ma dcera, potúpil ma syn. Mala som vysoký tlak, bolel ma zub. Dávaš do kalicha. Všetky bolesti, tu všetky trampoty a tu všetky bolesti, ktoré ťa silno bolia, tu môžu byť medzi nami duchovní mučeníci. Sú telesní, o ktorých vidíme, že zomreli pre Krista, ale sú duchovní. Nejedna matka, umučená, dotýraná od muža, možno od synov, od dcery. Duchovný mučeník. A ty toto kladeš do kalicha. Nepreklínaš toho syna, že ti robí zlosť. Ani toho muža. Dá sa na muža nenadávať? No tak nenadávam, nepreklínam. Len to kladem stále trpezlivo do kalicha. Sveta omša je z tej slávnosti Beraka. Na slávnosť toho, Židia ešte stále to robia, hej, že Boh zachránil ten vyvolený národ a do tejto hostiny Beraka Ježiš vsadil svätú omšu a Eucharistiu. Ona ukázala prstom, ona ma nezdvihla hore. Iná sila ma zodvihla hore. Ale ona ukázala prstom a ja som šiel hore. Takú silu má Panna Mária. Keď ona ukáže prstom, Ježišu bez pravidel, jeho a ešte aj ju. Na koho ona ukáže prstom, on ide hore. Ja vám hovorím, oplatí sa takú protekciu. Oplatí sa, to je Panna Mária.
Oplatí sa, takú protekciu sa oplatí mať, jednoducho verte mi, je to tak. Tak ju Ježiš miluje, dogma hovorí o tom, že všetky modlitby, ku komukoľvek sa ty modlíš, idú cez nepoškvrneného srdca Panny Márie. Nie, že by Ježiš to nemohol ináč urobiť, ale on to nechcel ináč urobiť. Modlíš sa k Svätej Tereske? Aj tak to ide cez nepoškvrnené. Modlíš sa k Judovi Tadeášovi? Aj tak to ide cez ňu. Všetky modlitby idú cez nich. Tak Ježiš miluje a takú je dal autoritu. Maria, všetko pôjde aj tak cez teba. Nie je z toho výzvon. No to je zapraskané. A chcem. A neviem z toho. Pôstna doba ti ponúka teraz. Dobrý skutok, modlitba a prosím pekne, pôst. Dobrý skutok. Ten ťa robí viditeľným v Božích očiach. Modlitba, to je dvíhanie rúk hore. Som hriešný, hriešná, slabá. Pane, ja už si neviem pomôcť. Pomôž mi. Konečne ma voláš do spolupráce. Toľko rokov som čakal, kým ma pozveš. Prečo si čakal? Ja som láska. No čože si láska? Rešpektujem tvoju slobodu. Ty si to chcel zvládnuť sám, sama. Na kolenách je človek najsilnejší. Prečo? Spája sa s najsilnejšou bytosťou. Či ťa dali na kolena tvoja pýcha, tvoja hlúposť, alebo cudzia pýcha, to je jedno. Si na kolenách, nevieš si pomôcť. Najlepší štartovacie, aby si sa spojil s nebom. Pomôž Bože, prosím pomôž. Tichá modlitba toho mytníka celkom vzadu. Prosím, Pane, to je krásne, nádherné. Na starý spôsob života odrezáva pôst. Hej, pôst. Nie každý dobrý skutok je dobrý skutok. Nie každý dobrý skutok. Mama môže povedať synovi, keď ho učí otec synovi. Ale keď ti dobré skutky robíš preto, aby vytrubuješ za sebou, a nielen za sebou, ty aj pred sebou vytrubuješ, tak dobrý skutok, dobrá almužna, to, čo ťa robí viditeľným v Božím očiach, je to, keď obohatíš tri bytosti naraz. Tak urobíš dobrý skutok, že oslavujú Boha, pomôžeš bližnému a ty získaš spásu. To je kedy? Núdznemu pomôžeš a on povie, a vďaka Bohu, mám pomoc. Bože, ďakujem ti za neho, za ňu. Výborne. Druhý dostane, ju, jak dobre, že to mám. A tretí ty, keďže ti nezatleskali na zemi, celé nebo ti tleská. Keď ty chceš, aby ti tu zatleskali, dobre. A v nebi povieš, ja som robil dobré skutky. Odmenu si dostal dolu, tleskali ti. A teraz pri tom všetkom, čo mám tú vedomosť, že nie som svetejší ani lepší od vás, ja to dávam verejne najavo, jak? Idem obmyť ruky. Symbolicky znamená, som hriešný. A verejne vyznávam svoj hriech, veď obmývam symbolicky ruky, aby mi Boh obmyl moju dušu, moje srdce, moje ruky, lebo ja, hoci nie som svetejší, ako oni, ani múdrejší, ani nijak, mňa si si vybral, a ja sa idem dotknúť za chvíľu najsvetejšieho. Zmizol mňa moju vinu. Oči z mal triechu. Toto robím ja. 51. žalm. Pred pár rokmi som len zistil. Som si kol, ty do keľu, veď to je 51. žalm, keď Dávid zhrešil z Betsabe. Ty, to je krásny žalm, jeden z najkrajších. Hej, 51. A druhý, čo sa mi najviac páči, 41. Kto pamätá na Bedára, Boh ho posilní, keď bude na ložku bolesti a tak ďalej. A 51. Pane, zmizol mňa moju vinu. Oči z mal od mojho riechu. Vedomý som si svoje nepravosti, svoj hriech mám stále na mysli. Hej, pokrom ma izopom a zas budem čistý. Čiže urob dačo, Pane, očisti ma, bo ja sa idem dotknúť teba. A prečo? Ale to ja neviem, prečo ja. Ja keby som mal vyberať, ani ja sám seba nevyberem. Hej, a pomoh ma vybral. A preto som uistil sa na každý obrázok, nie vy ste si volili mňa, to ja som si vyvolil vás. Tak to mám. Ja to viem, že som nehodný. Ja si to uvedomujem. A verejne to dávam na známosť tým. Vtedy, keď kňaz robí tento úkon, úkon pokory, priznáva vinu, vtedy zrobaj ty. Môj pane, môj manžel mi ublížil, ale nemusela som mu brechnúť naspäť. Keby som kuščik s tým jazykom. Ježišu, on mal väčšiu, ale ja odpust. Nemusela som takým spôsobom synovi, dcere, malo trpezlivosti, s matkou, starou, so starým otcom, s kým? Ešte. Vtedy obmiaj ty, povedz, odpust mi, boj Bože. A z brusera raz, z bruserárky, sympatiak, sympatiačka, v tú ranu. Odpust mi.
No konečne ma voláš. Ja už som to dávno chcel, ale ty si mi nedovolil, nedovolila. Teraz ma priamo prosíš, výborne. A Boh očistuje ťa a teraz ty položíš takto očistený, takto položíš svoje srdce na tieto dary. Trampoty, bolesti a svoje srdce. Čo je to položiť srdce na oltár? Naučím ťa to tu a teraz. Ježišu, od tejto chvíle chcem rozmýšľať ako ty. Chcem rozprávať ako ty a chcem konať ako ty. To je položiť srdce na oltár. Chcem rozmýšľať ako ty, nežiarlivo, závislivo, žičlivo, nech sa jej darí, jemu a ešte aj jej. To je Ježišové zmyšľanie. Chcem rozprávať ako ty, jednoducho, nezložito učenie, aby ma obdivovali, aby teba pochopili. Veľmi jednoducho rozprávať, jednoducho, aby ťa pochopili. A nie dvojzmyselne, alebo sproste. Nie, jednoducho, tak ako ty. A najdôležitejšie, chcem konať ako ty. Nepozerám na týchto ľudí, jak ich využiť, zneužiť, vykoristiť. Môj Bože, ako by som ich ja mohol obohatiť? To je položiť srdce na oltár. Trampoty sem, všetky. Bolesti sem, všetky. Podtúpenie, znevaženie. A svoje srdce sem. Najkrajší darček je tvoje srdce. Najkrajší a najzácnejší. Položiť ho. Ježišu, dneska mám krízu, som tak prázdna, prázdny, nemám ti čo dať. Daj mi svoju prázdnotu. Aj to bereš? Polož to tu. Polož to tu. Mám krízu, som prázdny, prázdna, nemám ti čo povedať, som úplne fuč. Polož to sem. Ježiš ju tak miluje, povedal, Ježišu, Maria, ja ti dám takú silu a takú moc, ty jediná z celého vesmíru môžeš moju spravodlivú ruku zadržať. Ja kvôli tebe tak ťa milujem, ukážeš prstom, daj mu ešte šancu, on pôjde na spoveď, ona pôjde na spoveď. Ježišu, daj mu ešte šancu, Boh už ide trestať. Nie, Ježišu, prosím, prosím. Dobre, Maria, komu ešte? A jemu, a jej ešte, daj. Toto robí Panna Maria. Chyta Ježišovu spravodlivú ruku, Ježiš sa usmieva, teší sa z Marie. On sa tak z nej teší, to je krásna ženská vlastnosť, ak je žena milosrdná. On sa z toho neuveriteľne teší. No a takto Panna Maria presne to robí. Opláti sa ma takú kamarátku, verte mi. Prídeš domov, daj lepku, Panny Marie. Daj si da, kde je sviečku, daj hocičo. Hociak, jak prejavíš aj nemotorné lásku k Panny Marie, ja ti garantujem a ručím, Ježiš to nenechá len tak. Vlčie zuby sa lámu na ovčom mese. Hej, tak je to. Hej, Boh by nás mohol stvoriť jak levou, aby sme načapali tých vlkov. No on chcel ovce. Prečo? On netlačí ani neťahá. Necháva ti slobodu. A tak sa z vlkov stávajú ovce. Takto sa stanú. Prečo to on robí? Však nemá z toho žiaden zisk. Prečo to ona robí? Abo je tak sprostý, sprostá, bo tam hore musí naozaj niečo byť. To je ono. To je ono. Dávam požehnanie. Požehnanie znamená to, keď kňaz dvíha ruku, vždycky sa otvára nebo. Kňaz nie je ten dôležitý. Dôležitý je Kristus. Kňaz je len potrubie. Ja pošlem požehnanie do tvojho srdca, nech s tebou kráča Boh. Ak sú tu naši bratia, sestry, neveriaci, tak nech s tebou kráča láska. To je požehnanie. Čo krajšie môžeš svoje dcerke, synovi poslať? Zostaň v láske, dcera moja, synu môj. Super. Bratia, neveriaci, inoverci nie sú moji nepriatelia, ani liberáli. Aj keď ich voliť ja nebudem, lebo filozofiu držia zlú. Ale pošlem im požehnanie, nech s nimi kráča Boh. Nech zostávajú v láske. Farár Kufa nezmení ani jedného bezdomovca, ani jedného vraha, prostitútku. Farár Kufa je len lyžička. Tabletkou je Kristus. Od lyžičke sa vyžaduje len, aby bola čistá. Prečo? Z zablatenej lyžičky nevezme tabletku a potom je zodpovedný farár. Tak chcem byť čistá lyžička. Tak dám vám požehnanie. Pošlem do tvojho srdca, ty si priprav SMS-ku, hneď pošli. Cerke do Anglicka, synovi do Írska, babke do Bardejova, detkovi do Košic. Komu chceš? Farár dvíha ruku, otvára sa nebo. Ex opere operato, nezávisle na hriechoch farára. Aj srdzavej rúry, čistá, čisté požehnanie. Tak to zariadil Boh. Špičkovo to zariadil. Pán s vami. Na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie
Nech vás, najmä vaše deti, všetkých, koho milujete, ale aj našich protivníkov, ktorí nás nenávidia. Nech ich žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Spite v mene Božom. Majte sa dobre. Spájame sa s vami s modlitbou ruženca. Chceme celé Slovensko postupne zapáliť s tým, aby sme sa spojili s plánom Panny Márie. Pekne vás prosím, v tých farnostiach jednotlivých, keď sa budete modliť, na ten úmysel spoločne. Nevieme, aký má plán Panna Mária s nami, ale ona chce našu spoluprácu. Prečo? Tak z toho, keď idem spolupracovať s niekým, znamená, nielen hovorím, že Ježišovi dôverujem, ja to dokazujem. Idem a ten dôkaz je práve to, že ty začneš do spolupráce. Vtedy môže matka konať. Hovorí to nešťastie, ktoré príde a trest, ten príde isto. Ale ona to vie skrútiť a zmeniť. Ešte 40 dní a Ninive bude zničené, tak hovoril Pán Boh. Bolo zničené? Nebolo. Nepochybujte, že by bolo. Ale oni sa zmenili, začali sa modliť, postiť. Aj král sadol do vrecoviny. A Boh zmenil svoje rozhodnutie. Nech Boh chráni naše Slovensko, naše rodiny, cirkev. A nebojte sa nič, to poznáte už naspamäť. Moje nepoškvrnené srdce nakoniec. Amerika. Pán s vami. Na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie aj svätého Jozefa. Nech vás aj vašich drahých žehná Všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Chodte v mene Božom. Amen.